Čo? Poď sem. Ja som to však keď je pre tebo, tak ho ešte vidíš. Ja viem, že ho vidíš. Ja sa ani nebudem. Teraz som bol ty. Áno, bol som to, ja vieš. Tak to poznáme. Ty povieš, čo má na svojom sú ty šalát. To si trafila. Ale nie, a ja nevedela si ho vždy. Ale. Nie. Hej, to osana, že? No, Zaracha. Nesmieš sa uvíňať. Ale ne, uhlasi sa. Ale ne, ale musíte trochu. Myslím sa, že presku slabšie. Ale radšej to viac nerob. Čo robíš, ty mi to čo? Co robíš? Ideme hrať? Poď. Toto bolo niekto slabý. Určite. Čiže. Ako to máš? Zábava. Vážne. Začína. Nebol? Si prehnal. Daj mu poriadku. Si prehnal. Čo je? My ťa zbili. Nechajte mi gače. No teraz z pohľad bolo také horé. Trošku som sa netrafil. Chápeš, že je prehnal. Daj ga poriadnu mu daj. Poď sa, neboj sa, neboj sa. Toto isté rýchlo sa si nepodá. Ty si čistý. Spoznáš sprostosť. Počúvaj, čo keby oni dvaja hrali sám? Vidíš. Prosím. To je či... To bolo ono, to si To nedávajte, lebo on sa odtiaľ nepohne. Bože! Komedia Nikolas. Už viem.